Doktor Šimon Werner je zverolekár, ktorý sa venuje predovšetkým neurologickým ochoreniam u psov a mačiek. Sú tam samozrejme tie odlišnosti, ale tie ochorenia, ktoré postihujú ľudí, sú vo väčšine prípadov aj ochoreniami, ktoré sú diagnostikované u zvierat. Okrem profesionálneho prístupu je preňho veľmi dôležité prejaviť aj voči zvieraťu, aj voči jeho chovateľovi empatiu. Získať si tú dôveru za veľmi krátky čas, aby nám majitelia zverili to zviera a zdôverili sa nám s tým maznačikom, pre niektorých sú to deti. Kate Martinkovej porozpráva aj o rodičoch, zverolekároch a dozvieme sa, ako sa dá spoznať človek cez vzťah k zvieratám. V sobotu ráno po 8:00. Rádio Slovensko, Slovensku. Prinášame vám 5. ročník výnimočného charitatívneho projektu Rádio Slovensko Slovensku. Odštartoval ho pilotný príbeh. Pani Mária potrebuje vašu pomoc s dofinancovaním osobnej asistencie a liekov. 18 hodín mám preplatených od štátu a zvyšné hodiny vlastne môžem vďaka týmto darcom doplácať asistentkám. Pomáhať môžete darcovskou SMS v tvare DMS, medzera, ľudia ľuďom na číslo 877. Cena spätnej SMS je 5 eur. Príbeh pani Márie nájdete na radioslovensko.sk. Ďakujeme. Vždy, keď som v Kauflande, rozmýšľam, ktorou cestou sa dnes vydám. Bude to k čerstvému mäsu, či k čerstvej zelenine a ovociu. Možno k čerstvým syrom a lahôdkam, alebo k čerstvému pečivu. A nie je to jedno, veď všetky cesty Kauflandom vedú k čerstvosti. Už 25 rokov. Kaufland. Rádio Slovensko, krátke správy. Pozdravuje Peter Kolárik. Predseda vlády Robert Fico vyhlásil, že chce, aby sa uvažovalo o znížení počtu politických strán a že strany podobného zamerania by sa mali spájať do väčších blokov. Rusko a Ukrajina si dnes vymenili ďalších vojnových zajatcov, presné počty prepustených zatiaľ nezverejnili. Humanitárne nadácie, ktoré pôsobia v pásme Gazy s podporou Izraela a USA, tvrdia, že ozbrojenci hnutia Hamas zabili 8 ich pracovníkov a niekoľko ďalších pravdepodobne uniesli. Belgický úrad na analýzu hrozieb upozornil, že v krajine rastie počet neplnoletých, ktorí sa podieľajú na príprave extrémistických a teroristických činov a že za ostatné 3 roky bola z ľudí plánujúcich v Belgicku útok takmer tretina mladších ako 18 rokov. Radikalizáciu neplnoletých zaznamenali aj ďalšie krajiny. Útoky plánovali či spáchali aj vo Francúzsku, Švédsku či Nemecku. Zajtra bude jasno, 17 až 29 stupňov, teraz je 15 hodín 33 minút. Zelená vlna. Nehoda na západnej D1 a kolóny na Liptove, počúvate dopravné správy. Nehoda je na D1 za Bytčou smerom na Trenčín, na kilometri 180,5 sa zrazil kamión s diaľničnou patrolou, blokovaný je pravý pruh, na ceste je vytečený olej. 10 až 15 minútová kolóna je za Žilinou smerom na Čadcu, na výjazde z Martina smerom na Košteny nad Turcom a v Bardejove na Duklianskej smerom do centra. Vyše 20 minút sa zdržíte na výjazde do Hlohovca smerom z D1 a na výjazde do Ružomberka z Hubovej. Za Liptovskou osadou smerom na Ružomberok pri opravovanom moste stratíte pol hodinu, v opačnom smere 10 minút. Tešíme sa na vaše postrehy z ciest. Jan Kolbenheimer, bezpečne a plynulo. Zelená vlna 0800 900 800. Vo štvrtok popoludní zisťujeme, či niekedy hrávate videohry. Viacerí píšete, že uprednostňujete prírodu či klasické spoločenské hry, no sú aj situácie, keď aj hra v mobile príde vhod. Božena teraz hráva slovnú hru s tajničkami a tradičnú čínsku hru s v tomto prípade virtuálnymi kamienkami. Ako dodáva, krátim si čas, som po operácii a nemôžem sa fyzicky namáhať. No a my teda želáme hlavne skoré uzdravenie. Emil sa už dnes hrávať nezvykne, no niekedy, ako píše, fičal na Tetrise a Emília sa naopak s deťmi hráva videohry dodnes, hoci sú už dospelé. Pre Simonu zas patria videohry k obľúbeným spomienkam na detstvo, keď dostali prvú konzolu a dlhé zimné večery trávila hraním celá rodina. No a ozval sa nám aj Ľubo, ktorý priam ľubozvučne napísal: Júj, oňahdy, hrával som tenis, 2 paličky a niečo, čo sa pohybovalo. Asi to bola prvá hra na Slovensku. Aký vzťah máte k videohrám vy? Napíšte nám na náš Facebook alebo na slovensko@rozhlas.sk a jeden z vás sa 29. júna určite hrať nebude. Pôjde totiž na koncert Zuzany Smatanovej a Richarda Autnera na hrade Červený kameň. Kto to bude, zistíme krátko pred 16. A ako Zuzka Smatanová hovorí, nech sa deje, čo sa má. Nech sa deje,